Lidi, cez event sa mi podarilo niečo získať. Niečo. Nie je to ani dobré, ani zlé. Je to také průměrné. Skúste uhadnúť Ketchup Brand a Mustru. Cez event mi to normálne padlo. Normálne cez event som bol na inom private, lebo toto je môj frenda. Pozdravujte. Ideme sa lidi pozrieť sem. Petrader. Čo? Lidi, ak niekto máte La Grande Combinación, tak by som ho strašne chcel. Tu máte meno. Poviem vám ho. VDGJDNLHCM. Takže keby ste mi chceli dať La Grande alebo Esoka, tak mi prosím dajte. Lebo ja potrebujem na teraz na Orkaledona. Chýba mi do indexu, aby som mal. Chýba mi do Aquatic indexu. Keby ste niekto môj brainroty, tak by som bol rád. Tralaledon, Los Primos, Eviladon, Orkaledon, Shimpan Frendo. Potreboval by som. Takže čus a dávajte odbery.